ktorej mal debut ako zo sna len 19-ročný Austin Matthews. Čo sa stalo, zatiaľ neprezradíme, ale nielen rodičia mladého Američana boli nadšení a dojatí. No a vášne vzplanuli na futbalovom štadióne, ale aj na tenisovom dvorci. Sledujte nás. Dobrý večer. V úvodný hrací deň NHL sa podaril husársky kúsok talentovanému útočníkovi Toronta Austinovi Matthewsovi. Pri svojom debute v najlepšej lige sveta strelil 4 góly. Do tabuľky produktivity sa však zapísali ďalší slovenskí hokejisti. 3 kanadské body si rozdelili Pánik, Hossa a Sekera. Po 3 prehrách v rade, vrátane 2 debaklov 0-6 od Záhrebu a Petrohradu, sa na hlavy slovanistov vzniesla obrovská vlna kritiky, ktorou nešetril ani tréner Žíha. Odvtedy sú však Belasi ako vymenení. Športové redakcie dostali pred 2 dňami záhadný mail od futbalového klubu MŠK Žilina. Išlo o pozvánku na mimoriadnu tlačovú konferenciu. Mala sa týkať trénera Adriana Guľu, ktorý pod Dubňom pôsobí 3 roky. Vedenie Fortuna Ligy sa neustále snaží bojovať s vyššou diváckou podporou na štadiónoch. Súčasný priemer 2200 divákov na zápas by mal navýšiť aj zrekonštruovaný stánok v Dunajskej strede. Triumfom Nora Kristofera Halvorsena sa skončili preteky mužov do 23 rokov v rámci majstrovstiev sveta v cestnej cyklistike v Katare. Slovenský reprezentant Erik Baška skončil mimo elitnej desiatky. Dominika Cibulková zvládla v Linci ďalšie kolo. Nad Nemkou Bekovou zvíťazila hladko 6-1-6-3 a postúpila do štvrťfinále. Som unavený a ak sa vám to nepáči, jednoducho odíďte. Nežiadal som vás, aby ste sem prišli. Takto reagoval na nespokojných divákov búrlivák Nik Kyrgios, ktorý to na dvorci opäť raz poriadne prehnal. Kontroverzný boxer Tyson Fury sa vzdal opaskov majstra sveta a je rozhodnutý liečiť sa zo závislosti a psychického ochorenia. V rubrike Frajer na záver sa ešte raz vrátime k zápasu KHL Dynamo Moskva Slovan Bratislava. V bránke hostí čaroval Barry Brust. Zo športu to bolo všetko, uvidíme sa zajtra. Dovidenia.